Montmartre je známy nočným životom, ale teraz sa stane aj miestom zločinu. Mŕtvu evidentne poznáte. Kto zabíja v parížskych uličkách? Náš vrah nie je zlodej. Nie, prišiel zabíjať. To je prípad pre Rowena Atkinsona. Jadrom prípadu je muž, ktorý sa cíti ukrivdene. Premiéra detektívky. Daj si veľký pozor, čo im povieš. Nedokážem ich chrániť pred všetkým. Nájdeme toho, kto je za to zodpovedný. Maigret na Montmartre. V piatok o 20:50 na Markíza Krimi.